Jackson, spätná prihrávka Robbieho Jacksona, ktorá adresáta nenašla. Dopredu ide Revaj. Revajové pekné kľučky, Revajové solo. Revaj je už pred bránou, neskutočný gól, ktorý vykúslil čarodej s menom Martin Revaj. Liptovský Mikuláš strieľa v Nitre svoj piatý presný zásah. No ale Martin Revaj asi pozeral pred týmto stretnutím nejaký film o čarodejníkoch, lebo teraz predviedol v Nitra aréne naozaj poriadnu mágiu.